Všetky obchody nás nezlákajú na nízke ceny. Ale ktoré si vybrať? Nízke ceny, alebo nízke ceny. Väčšinou sa ukáže, že sú to len nafúknuté reči. Keď chcem naozaj ušetriť, moja prvá voľba je jasná. Senzačne nízke ceny v Kauflande. Zvoľte si aj vy. Senzačne nízke ceny. Kaufland. Ja sa z teba roztopím. Vezmite si aj vy prémiový set-top box, ktorý prekvapí fantastickým zvukom. Teraz spolu s Orange TV a internetom. Orange je tu. Štedrá silvestrovská ponuka z Lidla sa oplatí. Od soboty napríklad vybrané Dulano Selection čunky so zľavou až do 31% z Lidl Plus. Slovakia zemiakové vrúbky len €19 za 120 gramov pri kúpe jedných plus jedný zadarmo z Lidl Plus. A Pepsi, Mirinda alebo 7up iba €39 za 2 litre. Lidl sa oplatí. Väčšina mojich pacientov túži po dokonalom úsmeve a bielých zuboch, ale obávajú sa citlivosti zubov. Sensodyne Clinical White poskytuje o 2 odtiene belšie zuby a ochranu pred citlivosťou po celý deň. 100% odporúčam. Sensodyne Clinical White naozaj funguje. Zubní lekári po celom svete odporúčajú Sensodyne. Však ste vraveli, že si chcete prečítať niečo skvelé. A tento leták je plný skvelých zľav. Coop jednote teraz kúpite pivo Sorgon 10 len za 49 centov, pomaranče za €1,19 a minerálku Budiš 2 litre za skvelú cenu 44 centov. Coop jednota, najlepšie domáce Vianoce. Ideálny čas na nákup vytúženej letnej dovolenky je práve teraz. Ponúkame najvyššie First Minute zľavy, deti zdarma a zálohu iba €50 na osobu. K tomu storno zájazdu do 30 dní pred odletom zdarma. Kartágo.sk. Vianoce sú, keď sa ponáhľame, aby sme sa mohli na chvíľu zastaviť. Vianoce sú, keď nezabúdame byť ľuďmi. V sviatočnej ponuke máme čeri rajčiaky Bonvia pol kila za €39 a bravčovú krkovičku bez kosti kilo za €4,19. Bila, v kvalite sa vyznáme. Keď zrazu zistíte, že ste na moment zaváhali nad cenou, je to znamenie. Znamenie, že máte mrknúť na heuréku. Povianočné výpredaje totiž začínajú práve u nás. A cenopád vám ukáže, čo sa skutočne oplatí. Váhate nad cenou? Mrknite na heuréku. Na Silvestra je fakt možné všetko. Kúkaj! Pozor! Hej! Na horskej chate. Počkaj, zakúrim trošku. Aj na tradičnej zábave. Ako by ste zhodnotili tento rok? Celkom nuda. Brutál. Bol úplne na hovno. Najlepší komici a komičky pripravia poriadne rodeo. Som ti hovoril, že chcem ísť do kotla, ale medzi fanúšikov na Real Madrid. A možno príde aj kúzelník. Nemôžem si to ešte rozmyslieť, prosím vás? Tak vám poviem, raz to funguje, raz nie. Rozlúčte sa s týmto rokom vo veľkom štýle. Nevyprávaj! Možné je všetko. Na Silvestra o 21:50 na Markíze. Nasledujúci program vám prináša nová číselná lotéria Všetko alebo nič. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Ich mama sa vracia do práce. Takže odteraz počúvate ocka. Poriadne si to užijeme. Vôbec po sebe neupratujú. Je to ako žiť s 3 malými kamionistami. Ty sa mi smeješ? Strašne. Hviezda priateľov Med LeBlanc. Ja ti garantujem, že sa o naše deti postarám. Je späť. A máš už bojový plán? Áno, mám. Odteraz už nebudú žiadne šibalstvá v tomto dome. Poradí si s rozmaznanými deckami. Tvoje deti urobili dieru v stene? Otravnými rodičmi. Niečo tu máte. Hej. Aj školským systémom. Bojím sa škôlky. Aj by si sa mala. Deti sú zlé. Zabavte sa s novým sitcomom. Nikdy si ma nepriťahoval tak ako teraz. Súhlasím. Pán a jeho plán. Už teraz na Vojo a od pondelka o 21:00 na Doma.